Drahý poslucháč, slová, čo vám hovorím, to nie sú moje slová, to nehovorím zo svojich vedomostí, ale sú slová z Ducha Svätého, Božie slová, ktoré chcem odovzdať tým, ktorí to počujú a majú na to uši. Chcem čítať z Evangelia Marka 4:21. Kľudne si to nájdi v Biblii a čítaj aj ty. Takže ešte raz Marek 4:21. Pán Ježiš Kristus hovorí podobenstvo o lampe. Potom im povedal: vari je lampa na to, aby ju postavili pod mericu alebo pod posteľ. A nie na to, aby ju postavili na svietnik. Lebo nič nie je skryté, čo by sa nemalo vyjaviť, ani utajené, čo by sa nemalo dostať na verejnosť. Kto má uši na počúvanie, nech počúva. Čo chce s tým hovoriť Pán pánov a Kráľ kráľov Ježiš Kristus? Že klamstvá, všetky klamstvá a falošnosti budú prikryté, prídu najavo ľudí, že práca diabla, že oklamal ľudí, to všetko príde najavo, skôr či neskôr. A tí Božie deti, podľa niekoho, alebo apoštoli, alebo znovu zrodení Pána Ježiša Krista, ktorí nasledujú Ducha Svätého, alebo Pána Ježiša Krista nie je ľudí, farárov a navštevujú zbory a hodia do nejakého hnutia a s tým si myslia, že sú na dobrom ceste, ale nasledujú živého, skrieseného Pána Ježiša Krista a skrze Ducha Svätého ich vedie, učí, karhá a samozrejme ich ľúbi, tak vedie na všetky pravdy, ukazuje tie pravdy, čo boli, čo sú, alebo čo budú. A tie pravdy, alebo tie zjavenia, alebo pravdy, alebo správy od Boha, čo dostane ten človek, ktorý je znovuzrodený, ktorý má v sebe Ducha Svätého, Ducha pravdy, Ducha Pána, dušu Pána Ježiša Krista, tak ten by to nemal akože pre seba nechať, ale odovzdať to ostatným ľuďom. Takisto robím i ja, že ja nechcem múdrovať tuto na internete alebo aj naživo, nemúdrovať chcem, ale čo dostanem každodenný chlieb od Pána Boha, od Ježiša Krista, tak to odovzdám. Zadarmo som dostal, zadarmo to dávam ďalej, že pre tých, ktorí to majú počuť, alebo tí, ktorí na to majú uši, tak pre tých to hovorím, ktorí ešte spia a nech zobudia, alebo ktorí sú už akože zobudení a počúvajú tie slova ako povzbudenie alebo posilnenie. Takže čo dostaneme od Boha, učenie alebo hociaké buď karhanie, alebo hocičo upozornenie, to by sme nenechali nechať pre seba. Ale to by sme mali odozdať aj iným ľuďom s takým spôsobom, s ktorým vieme. Buď to cez internet, alebo aj naživo šíriť pravdu v tom, že aj diabol samozrejme pracuje a chce oklamať ľudí. Čím viac ľudí oklamať chce a chceme, aby ľudia akože nie nám verili, ale každý obrátil osobne Bohu, Pánovi Ježišovi Kristovi a opýta, že čo je vlastne pravda okolo nejakých vecí. Okolo tej propagandy, čo bolo okolo covidu alebo okolo hociakých iných vecí, sviatkov alebo hociakých iných zbytočných vecí, ktorí svetskí ľudia robia, následujú a dodržiavajú.
a aby spoznali osobne evangelium, čítali a tam nájdú, že Ježiš nikdy nehovorí, že aby sme oslavovali jeho narodeniny alebo jeho smrť, ale to hovoril, že aby sme sa znovu zrodili, aby sme urobili pokánie, aby sme sa pokajali z našich hriechov, aby sme sa obrátili z našich hriešných životov, aby sme pýtali Boha, Pána Ježiša Krista, aby nám ukázal, že čo máme v srdci. Lebo niekto hovorí, že každý má Boha v sebe. No nie každý má Boha v sebe, lebo tí, ktorí Boha nenávidia alebo ho nepoznajú a žijú vo svojich hriechoch, tak tí nemajú Boha v sebe. Samozrejme, Boh dáva každému to požehnanie, že zobudíš ráno, alebo môžeš dýchať a môžeš jesť a čo ja viem, tie základné veci, ale Boh na to čaká, aby sme ho prijali do srdca. A Pán Ježiš hovoril, že kto sa obráti z hriešného života, tak k nemu ideme bývať ja a Otec nebeský do srdca. Ale tam musíme byť potom na prvom mieste v srdci toho človeka. Nie na nejakom 3., 4., 5. mieste v nedelu po 12. do pol 1, alebo neviem, od 11. do 12. a potom celý týždeň nič. Takže 0,24 hodín chce Boh a Pán Ježiš Kristus, aby sme boli na prvom mieste. Na ostatné, čo potrebujeme, kým sme tu na zemi, tak on nám to dá. No. Takže aj apoštolov, keď na to pozriete v Biblii, že aj apoštolov nejak nemali radi ľudia. Oni neboli obľúbení ľudia, ani v starom zákone, ani v novom zákone. Všetkých akože nasledovali a zabili ich brutálnym spôsobom. Takže apoštoli to rozprávali, čo chceli ľudia počuť, čo vám kážu v kostole alebo v zbore, že Ježiš je láska, Ježiš každého miluje a všetko je v poriadku a len príjmi ho do srdca a všetko bude v poriadku takisto. Tak ďalej budeš fajčiť, piť a pozerať porno a hociaké iné hriechy budeš mať. Oni nám hovoria pravdu. Od Boha, čo dostali tie proroci, apoštoli, hovorili stále pravdu, čo nepáčilo ľuďom. Ale keď to niekto je pokorný srdcom a si to príjme do srdca a príjme akože Pána Boha do srdca, tak tému ten srdce vyčistí od démonov, od hriechov. A potom aj tebe dá nové srdce, zobere tvoje kamenité srdce a dá ti mäsovité srdce, s ktorým budeš už Boha počuť s tou srdcou. A budeš chcieť ho akože aj iným ľuďom ukázať, že kto v tebe býva. Že už nebýva v tebe pokrytectvo, nenávisť, ohováranie a súťaženie, ale už v tebe prebýva Boží duch, Duch Svätý Pána Ježiša Krista, ktorý poslal každému a my nepotrebujeme nasledovať ľudí, človeka, hoci nejakého kazateľov, alebo pastorov, alebo farárov, lebo Duch Svätý nás vyučuje. Je to všetko napísané v Biblii. Ja to všetko to nerozprávam z svojich vedomostí. Ja som nemal žiadnu biblickú školu, alebo celú Bibliu som ani ešte neprečítal. Ale Duch Svätý ma vyučuje a hovorí, mi dáme na srdce, že to je každodenný chlieb, aby som mohol o tom rozprávať aj iným ľuďom. No a samozrejme, ja nečakám, aby ma ľudia nejak vyšovali alebo pochválili, alebo ja viem čo, ani Ježiša nepochválili. Ja nerobím pre ľudí, ja robím pre Boha. A nechcem, aby ma ľudia nejak vyšovali alebo pochvalovali, že aký som múdry a ja nie som múdry. Ja som sa ponížil pred Bohom, som urobil pokánie, pokajal som sa z mojich hriechov a pýtal som Boha, aby ma očistil, aby vo mne prebýval, aby mi dal nové srdce, aby ma znovu zrodil. A stalo sa to. A pochybujem, že diabol také veci by robil.
že človek by sa z jedného dňa alebo z jedného roka na druhý rok akože sa úplne zmení na 180 stupňov sa zmení a nerozpráva už o ženách, už o biznise, o čo ja viem, o móde a všelijakých blbostiach, svetských blbostiach, ale o Boha. No, lebo len to má význam, lebo náš cieľ v živote je znovuzrodenie, aby sme prijali Pána Ježiša Krista za nášho spasiteľa. Takže to potrebujeme hovoriť aj iným ľuďom. Siať vlastne semeno, pracovať v Božom vinici, kázať evanjelium, radostnú správu ľuďom, ktorí sú akože plných démonov, hriechov, závislostí, depresií a hociakých iných problémov, v ktorých som bola i ja. S ničím iným som nebol ani ja. No. Ale za vďačnosť, za tú chválu, že ma Boh vyvolil, alebo že ma Boh akože očistil a prihovorí sa ku mne. A ja som ho, chvála Bohu, akože vypočul a počul to volanie vlastne, tak mám s ním osobný vzťah, osobný kontakt, ktorý chcem držať akože stále. To je najpodstatnejšie. No. A o tom robím svedectvo. Nie preto hovorím, aby som múdroval, alebo som niekoho ohováral, ale čo počujem cez dušu, vlastne cez srdce, tak to odovzdám ľuďom a nerobím to pre nasledovateľov na YouTube, alebo za lajky, alebo za hociaké lebo ja dostanem od Boha vlastne tú pochvalu. Jakú pochvalu dostanem od Boha? Čo hovorí Pán Ježiš Kristus? Pravdu mám v srdci, učí ma. A pravda, akože duševná pohoda vlastne a radosť duchom svetom. Toto nám spomína Ježiš, že nám dá. Že netak nám bude dávať radosť, jak svet dáva, že každý víkend ideš zábavu a darčeky kupuješ a chaluješ dobre veci, alebo čo ja viem čo, ale radosť duchom svetom. Že si v radosti Pána Otca Nebeského. Že sa s tým zaoberáš. No. Takže ešte raz, aj apoštolov nasledovali aj v starom zákone, aj v novom zákone 12 apoštolov, vlastne 11 nasledovali a s mučenickou smrťou ho ich zabili. Takže apoštoli nemôžu kázať to, že aj Boh ťa má rád, Boh ťa miluje, všetko je dobré, len poď k nám do kostola, alebo hocičo, to ti nestačí. Ježiš čo hovoril? Boh neprebýva v kostoloch, urobených s rukami, ale Boh chce prebývať vo vašich srdciach. Takže chrámom Ducha Svätého už bude vaše telo v novom zákone. Od Pána Ježiša Krista. On to rozumne povedal. Preto ich aj farizei obviňovali pred Pilátom. Že čo hovoril, že tento stolárov syn, čo hovoril? Že zbúra kostoly a za 3 dní postaví nový. Že my sme to robili 40 rokov, ale oni nechápali. Lebo nemali na to akože uši, lebo sú plných démonov a plných hriechov tie farizei. Tak isto jak dnešní veriaci, veľa veriacich si myslia, že sú na dobrom ceste, keď chodia do nejakého náboženstva. To ťa nezachráni. Ty nasleduješ ľudí, farárov, inštitúcie. Ty sa musíš znovu zrodiť a musíš sa riadiť podľa Ducha Svätého, podľa duši Pána Ježiša Krista, ktorý veje jak vietor. Nevieš, odkiaľ fúka a kam, a odkiaľ fúka ten vietor a kam fúka ten vietor. Není vyspytateľný ten človek, ktorý je znovu zrodený. Nežije podľa kalendára, podľa hodín, každý týždeň, každé Vianoce a každé Veľkú noc. To isté robí 20, 30, 40, 50 rokov. A predsa nie je znovu zrodený. A predsa zomrie v hriechoch. Lebo je pokrytec. Lebo možno aj počul pravdu, ale sa viac akože sa mu im páčia jeho hriechy.
Musíme sa znovu zrodiť. A Nikodémovi hovoril Ježiš Kristus, tomu farizejovi, starému farizejovi, že keď sa nenarodíš znova z Ducha Svätého, akože z ducha a vody, tak nejdeš do Božieho kráľovstva. Duch je Boží duch a voda je Ježišové učenie, evangelium. To je voda. Nie je obyčajná voda z vodovodu, čo som už vám hovoril viackrát. No. Takže Ježiš nám zobral oheň pravdy. Nie nejaké špirituálne veci, že všetko je v poriadku, len buď dobrý a tak. My sa musíme priznať, že nie sme dobrí, že sme hriešní. A tak príde tá zmena. Keď si priznáme, že sme hriešní, áno, sme hriešní, pokrytci, smilníci a potrebujeme Boha. A nie ideme k psychiatrovi, alebo farárovi, alebo kazateľovi, alebo na nejakú kto veští, alebo do krčmy, alebo za drogy, ale príjmeme Pána Ježiša Krista, aby nás oslobodil od démonov, od pokrytectva. Aby nám dal nové srdce. A je to zadarmo, je to už vyplatené na kríži, len to musíme prijať. A nenasledujte mňa. Ja len dávam svedectvo, že Boh je živý a večný a každého bude viesť na cestu večného života. Tak jak apoštolov nenávideli a nasledovali a mučenickou smrťou ich zabili, napríklad jeden bol z nich aj Čech Ján Hus, tak isto aj dnešných pravých následovateľov Pána Ježiša Krista budú nenávidieť, nebudú mať ich rád, lebo hovoria pravdu. A nechcú likotiť ľuďom, len hovoria to, čo počujú od Boha. A keď urobíš pokánie, keď sa pokajáš, to bude najprv, keď sa uvidíš tvoje chrieky. Keď som ja urobil svoje chrieky, tak to bol ten najhorší pocit v mojom živote. Také bolesti som mal. Že som najväčší hajzel na svete. To som sa cítil. Ale musel som to priznať pred Bohom. A potom pomaličky Boh ma už liečil a zobral odo mňa moje závislosti a pekne liečil a viedol na cestu večného života. Len samozrejme ja som musel s tým zaoberať, zobrať slovo do ruky, čítať Bibliu. Božie slovo vlastne osobne a dať o tom svedectvo. Aj naživo, aj na internete. A tak vo mne bude prúdiť tá čistá voda a to ma vyumýva od démonov, od hriekov. A tak mám potom kontakt s Pánom Bohom. Že s tým zaoberám, že nezakriem čo som dostal. Tak, jak talenty sú napísané v Biblii. Že keď dostaneš talent, tak to nezakrývaj. Keď ťa Boh zachraní zo závislosti, z hriechov, tak to nezakrývaj. Hovor to aj iným ľuďom. Že jediná cesta k uzdraveniu, jediná cesta k večnému životu, zdravému životu je zdravý duševný život, ale to je len skrze Pána Ježiša Krista. Ty darmo pôjdeš na meditáciu, na jogu, alebo hocičo budeš športovať, to je nič, to bez Boha nič nemá význam. Ale keď už príjmeš Boha do srdca a potom on ti bude hovoriť, že áno, zoberiem od teba nejaké veci a trošku budeš športovať a od neho to budeš počuť a on ťa už bude viesť, tak potom to budeš robiť. Ale v prvom rade to musí byť Boh, aby si od neho to počul. On ťa bude viesť, čo máš robiť. A nie nejaké tabletky brávať alebo nejaké vakcíny, že to nás nezachráni. Takže Božích detí nikdy nemali radi. Umučili ich a tak jak Pána Ježiša Krista, takisto i nasledovateľov. Ježiš to hovoril, je to napísané. Takisto, jak mňa nasledovali a ukrižovali, takisto budú i vás nasledovať, keď ste praví nasledovatelia Pána Ježiša Krista. Večná chvála a sláva Pánovi Ježišovi Kristovi, Otcovi nebeskému.